Dnes si dáme taký malý pokec ohľadne nastavenia pištoly, pretože určite mnohí z vás majú otázky alebo takí chalani, ktorí sa zaoberajú, ale aj baby samozrejme, lakovaním, tak sa zaujímajú o to, ako správne nastaviť pištol. A čo sa týka pištoly, tak je to celkom zásadná vec a mne už sa stalo, že som vlastne stretol pár ľudí, ktorí lakujú a stále si nevedia nastaviť pištol, tak my si môžeme teraz povedať, ako je to správne alebo ako to nastavujeme minimálne my a ako nám to funguje. A možno si v tomto videu nájdete nejaké figle, ktoré by vám pomohli, aby ste dosiahli ten požadovaný efekt pri lakovaní. A to sa bavíme o tom, že pri nanášaní farby je rozdiel v nastavení pištoly, pri striekaní metalízy, pri rôznych typoch metalízy, pri rôznom odtieni metalízy a takisto je rozdiel pri nastavení pištoly pri striekaní laku. Takže toto si povieme. A napríklad pri tejto pištoli, toto je zrovna SATA s ihlou RP a my si povieme, že tie pištole sa teda delia na RP-čkové a HVLP-čkové, to sú také zásadné rozdiely medzi pištolami a tie HVLP označenie pištoly sa používajú na lakovanie alebo na striekanie farby, alebo metalízy prevažne. A táto RP, tuto vidíme vlastne toto označenie RP, tu je označenie 1,3, to je hrúbka ihly a táto díza RP sa môže používať na hladké farby, priamolesklé alebo na lak, tedy je to najideálnejšie. A ten roztrek pri HVLP-čkových je táto díza, alebo ten motýlik sa líši trošku tým vrtaním a tým rozstýlom tej farby. To si za chvíľku ukážeme. Takže vlastne, keď si to povolíme, tak vlastne tuto vidíme na tej díze, že tá ihla, ktorá je tu, je vlastne označenie 1,3 a tá tryska samotná vlastne nám určuje, koľko dávkuje toho média do tej ihly a to si nastavujeme tuto. Väčšina pištolí tu má v tej osi tej ihly. Tu je vlastne pružinka, ktorá určuje alebo vytvára ten tlak na tú ihlu, ktorá dosadá potom v tejto tryske. A vy, keď začínate lakovať, tak vlastne tú pištol máte v nulovej polohe a keď to máme v nulovej polohe, tak nevieme hýbať s tou spúšťou a tá ihla vlastne je úplne dotlačená na nulovú polohu tej trysky. A potom vlastne si povolujeme tú spúšť, alebo ten pohyb tej trysky a tým si určíme, aké množstvo po stlačení spúšti nám vlastne toho média sa dostane do tej trysky. Takže také všeobecné pravidlo je, že pri nanášaní farby si dávame zhruba, tuto máme taký symbol, kde vidíme, že vlastne kde začíname s nulovou polohou. Takže vlastne začíname z nulovej polohy a nastavíme si tú pištol, dajme tomu na 1,5, alebo teraz máme 2 otáčky, takto mám 2 otáčky, zaistím si to a vyskúšam si tú pištol, to si tiež za chvíľku ukážeme, že či mám dostatočné množstvo farby. Toto sa ladí v prípade hlavne bledých metalíz, kedy my tú trysku potrebujeme trošku ubrať a vtedy potrebujeme dať menej farby, ako keď dávame úplne plnú vrstvu pri hociakej inej metalíze alebo pri prvej vrstve. Ale napríklad pri zaprašovaní metalíz sa vlastne uberá a dáva sa z nulovej polohy na zhruba 1,5 otáčky, aby to množstvo média bolo menšie k pomeru vzduchu, ktoré vlastne zmiešava tá pištol. Ono to je taký malý karburátor, akorát, že miesto benzínu tu máme farbu. Takže ja si dokážem nastaviť vlastne buď 1,5 alebo 2, a niekedy je 2,5, pri laku môžeme dať kľudne 2,5. Toto je zrovna pištol na lak, zaistíte si to a teraz vidíme, že to vlastne tá díza, tá ihla v tej tryske chodí a mám to nastavené na tých 1,5 otáčky. Keď ja budem teraz toto povolovať, tak budete vidieť, že vlastne tá spúšť ide viac a viac dozadu. Takže tuto si ja vlastne kalibrujem ten prietok tej farby. Tento potenciometer tuto vedľa, tak ten vlastne ovplyvňuje aký roztrek chcem vlastne cez túto dízu. Čiže ja si nastavím takto túto dízu na vodorovný lúč. A keď to mám tak nastavené, tak tu si pri stlačení spúšti už ja vidím to médium, že aký veľký roztrek mi robí. Lebo keď ju mám úplne zatvorenú, tak vlastne robím len jeden lúč, to sa samozrejme nepoužíva, ale idem z nulovej polohy a nastavím si, dajme tomu takto do tretiny tej možnej úrovne. Vyskúšam, pozriem sa, že koľko mi dáva toho materiálu a to takisto si kalibrujem podľa toho, či dávam farbu alebo dávam lak. Toto takisto sa potom pri každej farbe rieši individuálne. No a z tejto zadnej časti, toto je tiež veľmi podstatná vec, toto tiež určite mnoho z vás zaujíma, že aký dáme vlastne ten tlak na tú trysku, na to médium, tak pri lakovaní metalízy sa to štandardne dáva na nejakých 1,8 až 2 baru. To je taká naša skúsenosť a to si tak regulujeme tu, že začneme s nulou. My máme výhodu, že v tomto
Na tejto pištoli máme digitálny zobrazovač tlaku, ktorý prechádza tou pištolou. Takže my keď si stlačíme plnú úroveň tej otvorenej trysky, tak si tuto regulujeme, že koľko tlaku chcem, aby mi prechádzal tou pištolou. Vieme to spraviť tak, že tá pištol má vlastne dve fázy. Prvá fáza je, že len vzduch. A cítim v tom odpore tej struny, že keď dám tú druhú fázu, že ten odpor väčší, tak tedy už ide vlastne médium z tejto časti do trysky. Takže ja vlastne v tej prvej časti, kde púšťam len vzduch, viem kalibrovať ešte to, že aký tlak vzduchu chcem. Tu na displeji si to pozriem a hovorím, pri farbe je to zhruba pri metálize 1,8 až 2 baru a pri laku je to od 2 do 2,8, 2,5, 2,8, to je také aspoň pre mňa ideálne, ale všeobecne si myslím, že to je taký ideálny tlak na aplikáciu laku. Takže prehodili sme si pištole, toto je tiež laková pištol a prehodil som mu kvôli tomu, že vlastne vám chcem ukázať, že môže byť ten rozdiel v tom nastavovaní, napríklad tu keď sa pozriete, tak v tomto prvom prípade sme mali to nastavenie toho rozptylu tu z boku, to je prípad SATA a SATA to má takto roky, čiže to je typické pre SATu, že je to tuto z boku, ale nie len pre SATu, aj iné modely pištolí to tak majú. A toto je zrovna Iwata. Táto Iwata je to talianska pištol a Iwata má nastavenie toho rozstreku vlastne toho lúču tu. Takže veľkosť toho lúču sa nastavuje tuto hore. Tuto máme pohyb spúšte, takisto ako sme to mali tuto na tej SATe, lebo takisto vidíme, že to je v osi tej ily, to je stále to isté. A tuto dole nastavujeme prietok vzduchu, ten tlak. Na SATe to máme tu. Takže toto sú dva také základné typy v nastavovaní tých pištolí. A aj keď máte hociakú inú pištol, nemusí to byť zrovna SATA alebo Iwata a akékoľvek iné, tak to majú určite buď tak, alebo podobne. Takže toto sú také dva základné typy. Preto sme si túto pištol vymenili. Teraz si vlastne ukážeme, že tuto máme nulovú polohu. Teraz, keď mám úplne tlak zatvorený, tak cítim, že cez spúšť mi nejde žiadny vzduch. Tuto máme tiež zrovna X-ovú trysku, je trošku rozdiel, že vidíme, že tá tryska je taká ako keby naseknutá v 4 miestach. Je to tzv. X-ová tryska, je to jeden z posledných modelov Iwaty na nanášanie laku. A my máme túto pištol radi, je to taká obľúbená v dielni pištol, takže a preto to ukazujeme zrovna na nej. Ale myslím si, že vo všeobecnosti tá pištol je veľmi, veľmi dobrá. Takže nastavenie tlaku je tu. Takže ten tlak nastavujeme vlastne v tomto bode. A ja si viem tuto vlastne nastaviť tú úroveň tlaku. Takí lakierníci, ktorí lakujú už roky a lakujú už dlhšiu dobu, tak oni vedia si nastaviť tú pištol samozrejme bez toho displeja. Ten displej je len taká pomocka, ale vy to viete nastaviť aj bez displeja, když vlastne počujete ten tlak a viete to odhadnúť zhruba, aký tlak máte v tej pištoli podľa zvuku, ale viete to odhadnúť aj podľa toho, že keď stlačíte tú pištol a vidíte, vychádza z tohoto médium, že zhruba aký tlak tam máte. Vo všeobecnosti platí, že ten tlak pri nanášaní laku je, čím vyšší tlak, tým je to ideálnejšie, aspoň pre mňa to tak je, že keď ja mám ten tlak vyšší, zhruba niekde 2,5-2,8 baru, tak tento nanášanie laku je pre mňa lepšie, hlavne pri lakovaní nárazníkov a v bodoch, kde tie diely, ktoré lakujete, sú členité a potrebujete tým tlakom tam dostať do tých miest to médium, tak vtedy je to lepšie. Ale zase musíte rátať s tým, že keď tam máte takýto veľký tlak, tak máte strašne veľkú spotrebu toho materiálu a tým pádom máte veľký odpad. Že je veľké množstvo, ktoré vám uteká mimo toho dielu, ktorý lakujete. Takže to sa týka vzduchu. A teraz vlastne my si zapneme médium a tu si ukážeme, že vlastne aký je rozdiel, že ja keď teraz mám zapatý vzduch a nemám zapnuté žiadne médium, tak tá pištol vlastne aj pri stlačení plnej spúšte nič neaplikuje, takže si vlastne otvorím štandardne tak, jak to mám naučené, že pri tejto pištoli si to otváram pri laku na 2,5 otáčky, ale hovorím, že je to individuálneho typu pištoli od veľkosti ihly, to je strašne zásadné. Tuto máme napríklad veľkú ihlu 1,5, takže tuto viem, že už ja to mám vyskúšané, že to potrebujem otočiť na nejaké 2,5 otáčky a tuto si nastavujem ten roztrek. Takže tuto, keď teraz mám ten roztrek úplne zatvorený, tak mi to spraví len bodku. Tuto sme to mali vlastne úplne zatvorené, takže vidíte, že to robí len jeden bod. A keď chceme lakovať a teda chceme dosiahnuť, aby nám to robilo lúč, tak si otvoríme tu a už nám to robí pásik. Čiže keď chceme väčší roztrek, tak to ešte vieme regulovať tým, že ešte to otočíme. A vieme si podľa toho, že aký veľký ten diel ideme lakovať. Či ideme lakovať kapotu, alebo lakujeme nárazník, alebo lakujeme niekde niečo, kde nechceme, aby na ten jeden bod išlo tak príliš veľa média, tak vtedy si to zredukujeme. Takže teraz to mám napríklad a dávame to tak, že ono sa to meria
alebo taký fígel lakiernický je, že na nejakých, 20 cm, takže si to môžem kľudne dať tak, že malíček a palec, dáme tomu, že to je nejakých 20-25 cm od toho dielu. Ale to zase závisí od toho, či lakujeme farbu alebo lakujeme lak. A či dávame na tú prvú vrstvu úplne plnú vrstvu, alebo tam dávame len čiastočnú vrstvu, alebo 70-80%, alebo to dávame, že to chceme nalievať. Ale zase to vieme redukovať okrem toho, že ja redukujem tú vzdialenosť, tak viem to redukovať aj tým, že aký pohyb robím, či ťahám súvisle v nejakom rýchlejšom tempe alebo pomalšom. Takže aj tým vlastne ovplyvňujem, koľko nanášam v tom bode toho média. Takže ja môžem ťahať ten lak takto, ale môžem ísť aj takto. A ten rýchlejší pohyb sa používa prevažne pri nanášaní metalízy. Ale pri nanášaní laku je to veľmi špecifické a fakt to treba, aby tí ľudia boli vystriekaní, aby sa cítili v tom komfortne, aby vedeli, že koľko si môžu dovoliť nanášať toho laku. Ale to je od typu laku, od teploty v kabíne, od rôznych iných vecí. Ale hovorím, to zásadné nastavenie je, aby ste si dokázali nastaviť, aby ste vedeli, vždycky si dáte do kabíny takýto papier a si vlastne nastavíte tú vzdialenosť. Dáte si ten malíček a palec, zhruba tých 20-25 cm. A vidíte, že nedáva teraz napríklad toho média menej, tak si ešte otočím o pol otáčky. Vyskúšam a dávam mi to. Keď ten lúč mi nie je dostatočný, tak si ho viem kľudne ešte zväčšiť. Takže toto je také základné nastavenie pištoly pri aplikácii mokré lakovanie.